Začiatkom roka 2012 mali daňové úrady prejsť na nový informačný systém za viac ako 20 miliónov eur. Po vypnutí starého programu však zistili, že nový nefunguje. Niekoľko týždňov tak úradníci používali namiesto počítačov kalkulačky a ceruzky a napokon sa vrátili späť k pôvodnému systému, ktorý používali 18 rokov. Tento neúspešný pokus nás stal viac ako 6 miliónov eur. Polícia v roku 2013 obvinila bývalého šéfa daňového riaditeľstva Miroslava Mikulčíka. Obžalovaný je z porušenia povinnosti pri správe cudzieho majetku. Dopustil sa ho podľa prokuratúry tým, že s firmou IBM, ktorá nový systém dodávala, podpísal nevýhodný dodatok k zmluve a zbavil ju tým zodpovednosti, ak systém nebude fungovať. Podpísaním dodatku číslo 2 inžinier Mikulčík uzavrel jednoznačne nevýhodnú zmluvu v neprospech Slovenskej republiky a nakoľko vynaložil verejné prostriedky vyčlenené na konsolidáciu informačného systému vo výške 6 208 200 eur neúčelne, nehospodárne a neefektívne, spôsobil svojím konaním škodu veľkého rozsahu. Bývalý šéf daňarov sa cíti nevinný. Jeho obhajca chce, aby ho súd spod obžaloby oslobodil. V záverečnej reči argumentoval aj tým, že Mikulčík nemohol pri podpise dodatku predpokladať vzniknuté problémy. Škoda, tak ako je zadefinovaná, nemôže byť príčinnej súvislosti s konaním opísaným v obžalobe. Mikulčík pred senátom súdu vyhlásil, že obžaloba je dôsledkom politickej perzekúcie jeho osoby. Tvrdí, že finančné škody vznikli konaním daňového riaditeľstva po jeho odvolaní. Nová šéfka finančného riaditeľstva Mária Machová vtedy nariadila, aby sa daňové úrady vrátili k pôvodnému systému. Podľa Mikulčíka stačilo nový systém dorobiť. Jeho zavedením vraj chcel zabrániť vysokým nákladom, ktoré štát za starý systém dodnes platí. Myslím, že ten prístup, ktorý som zvolil, bol správny, čo dnes dokazuje aj stav na daňovej správe, respektíve na finančnej správe s informačným systémom. To je momentálne z mojej strany všetko. Bývalému šéfovi daňového riaditeľstva, ktorého do funkcie vymenoval vtedajší minister financií Ivan Mikloš, hrozí až 15-ročné väzenie. Okrem toho, štát od neho chce, aby viac ako 6 miliónovú škodu zaplatil. Súd vyniesie verdikt v stredu. Kristián Čekovský, RTVS.